Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pritom stránku JavaScript Info. V dnešnej lekcii sa budem venovať poliam a využijem pritom stránku možno prekvapujúco s menom Python Tutor, ktorá slúži na vizualizáciu. Mám tu vybranú možnosť JavaScript S6. Vidíme, že tu máme aj Python 2 a 3. Objekty nám umožňujú ukladať kolekcie hodnot, ku ktorým máme kľúč. Čo je celkom fajn. Často potrebujeme usporiadané kolekcie, kde môžeme povedať, že tento prvok je prvý, tento druhý, tento tretí. Napríklad potrebujeme ukladať zoznam niečoho, zoznam užívateľov, tovaru HTML značiek. Objekt sa tu nehodí, pretože objekt nemá metódy, ktoré by nám umožňovali pracovať s tými prvkami v určitom poradí. Nemôžeme vložiť novú vlastnosť medzi existujúce vlastnosti. Objekty nie sú na toto určené. Existuje však špeciálna datová štruktúra menom pole na ukladanie usporiadaných kolekcií. Máme dva spôsoby, ako deklarovať prázdne pole. Vytvoríme si premennú pomocou kľúčového slova let, deklarujeme ju a použijeme kľúčové slovo new nové pole. Existuje aj druhá kratšia možnosť, ktorú používam takmer výlučne. Keby som to napísal tak, ako je to v tom príklade, že by som použil rovnaké meno pre to pole, tak by sa mi objavila chyba. Identifikátor pole už bol použitý. Pole s týmto menom už bolo deklarované. Preto zmením názov toho pola na pole 2. Vidíme, že zatiaľ je to pole 2 nedefinované a pole je prázdne pole. A máme už vytvorené dve prázdne polia, na ktoré ukazujú tie dve premenné. Ako som už povedal, väčšinou sa používa táto druhá syntax. Môžeme vložiť priamo pri deklarácii do toho pola aj nejaké prvky. Napríklad jablko, hruška, a dáme tam aj slivku. Takto vyzerá naše pole. Vidíme, že je očíslované. Číslovanie sa začína s indexom 0. No a prístup k tým jednotlivým prvkom toho pola získame podľa indexu. K jablku, keď napíšeme pole 2, na tých zátvorkách 0. K hruške pole 2, hranatá zátvorka 1 a slivka pole 2, hranatá zátvorka 2. Teraz si zobrazíme v konzole 0. prvok pola, čiže prvok s hodnotou jablko. Takže pole 2, prvok s indexom 0 a máme tu v konzole jablko. Teraz si zobrazíme hrušku. Jablko, hruška. A už nám zostáva len slivka. Index 3. Tu som urobil chybu. Slivka je v poradí 3. prvok pola, ale index má 2, pretože pole je indexované od 0. A vidíme, že keď použijeme index pre prvok, ktorý neexistuje, tak sa nám tu zobrazila nedefinovaná hodnota. Správne je 2. A máme tu slivku. Prvky v poli môžeme aj nahradzovať, alebo môžeme pridávať nový prvok do pola. Tak nahradíme slivku citrónom. Máme pole 2,
index 2 a nahradíme ten prvok citrónom. Môžeme pridať aj nový prvok do pola, takže index 3 a dáme tam melón. Môžeme si spočítať počet prvkov v poli, použijeme vlastnosť dĺžka. Môžeme si zobraziť aj celé pole. Najskôr si dáme teda do konzoly zobraziť dĺžku toho pola. Ide o pole s menom pole 2. Vlastnosť dĺžka. Máme dĺžku pola 4. No a keď si dáme zobraziť v konzole celé pole, tak to vyzerá takto. Zatiaľ sme mali v poli iba reťazce. V JavaScripte je možné kombinovať tie prvky, ktoré sa nachádzajú v jednom poli. Môžeme tam mať reťazec, objekt, logickú hodnotu, dokonca aj funkciu. Potom klasicky pristupujeme prvkom pola, napríklad k tomuto objektu sa dostaneme cez index 1. No a keďže ten objekt má vlastnosť meno, tak použijeme bodka meno a získame Jana. K tejto funkcii získame prístup cez index 3 a pomocou týchto zátvoriek tú funkciu zavoláme. Jablko tam necháme a teraz miesto hrušky dáme objekt. Kľúč meno a hodnota bude Potter. A všimnite si, ako sa nám to tu vizuálne zobrazilo. Prvok s indexom 1 je objekt, ktorý má vlastnosť alebo kľúč meno a hodnotou tejto vlastnosti je Potter. Ešte nahradíme ten tretí prvok funkciou, ktorá vypíše do konzoly text ja som funkcia v poli. Takže prvým prvkom zostal reťazec. Ešte zmeníme citrón. Citrón zmeníme na logickú hodnotu pravda. Takže reťazec, objekt, logická hodnota a tretím prvkom pola je funkcia. Teraz ideme získavať ten prístup k tým prvkom. Už vieme, že tretí prvok je funkcia, prvok s indexom 3, v podstate teda štvrtý prvok, takže si získame prístup k prvku s indexom 3. A keďže to je funkcia, tak ju môžem pomocou týchto zátvoriek hneď aj zavolať. A tu máme ten text, ja som funkcia v poli. No a ešte si môžeme získať prístup aj k vlastnosti toho objektu, k hodnote Potter. Takže pole 2, objekt má index 1 a ten objekt sa nám tu zobrazil. A keď chcem zobraziť hodnotu toho kľúča meno, tak napíšem bodka meno a mám tu Potter. Táto hodnota undefined je tu preto, pretože tá funkcia nevracia žiadnu hodnotu. Keby som tam dal nejaký return, vráť 2017 bodko čiarka, tak vidíme,
že undefined bolo nahradené tým číslom. Keď máme pole, tak môžeme výpočet tých prvkov ukončiť čiarkou. Takže môžeme pridať tu nakoniec čiarku. Neobjavila sa žiadna chyba.